Čo zbustuje Matušek a vítam pri ďalšom videu z Minecraftu, takže zapneme si server YouTube a tak. Takže od posledného videa sa podľa mňa nezmenilo nič. Takže ako vidíte, už som si spravil Bridge Mine. Ak chcete vedieť viac, čo som robil za kamerou, pozrite si iné video. Čiže som vydal video Achting Minecraft. Toto video malo zmysel taký, že ako sa dá vyblázniť v Minecrafte a ako Minecraft by sa mal hrať. Tam ste mohli vidieť, že som ťažil uhlie, ktoré bolo tu. Potom tam ste mohli vidieť, ako ťažím drevo a tiež tak, takže na chvíľu to strihnem, lebo musím ísť niekde. No takže ja sa vám ospravedlňujem za strih, bolo to nutné a tiež som kýchol medzi tým. Trošku som nachladený. Nemáme torčky. No, takže vyrobíme si torčky. Vám stačí. A pôjdeme do jaskyne. Opäť vo videu. Ostatné som skúmal za kamerou. A poďme tam. Behneme tam jak najväčší páni a koniec jaskyne. Akože vážne? Čo? No takže jaskyňu sme preskúmali. Bolo tam strašne veľa tých orečiek a nejakých z tých somarín. Úplne mega veľa tam musím doťažiť ešte. To musím robiť za kamerou, lebo to úplne mega veľa tam mi toho je, vám poviem. To už mám, no. Takže, ja to už dlhšie nebudem nejak proťahovať a ideme si postaviť jednu budovu. Ja vám ju nebudem momentálne hovoriť, čo to je za budova, lebo bude to prekvapko a ja vám to tiež strihnem, keď budem staviať. Takže ja si dám mäsko do toho, dám si mäsko vypiecť. Hop, nie toto. Hop, hop, dáme dve somarinky. Takže táto budova môžete vidieť, že bude z cobblestoneu. No sa s tým ma smieva. Takže my sa vyspíme, prepneme na pohľad. Vždy som chcel vedieť, jak vyzerám, keď spím. No to je jak to? Asi tak. Čo? Že pohľad si prepneme a ja vám to strihnem a sa objavím priamo tu v rohu. No takže uvidíme, čo náš zázračný kútik spravil. Otvoríme dvere. Ejha. Veľký strom tu je. Že ja som z tomto dieli spravil za kamerou. Je to strihnuté. Pekné ružovúčké koberčeky. Taký mini domček. Ako rybársky. Že tu si sadnete. Bum, a hodíte udicou, dopadnete a rybarčíte a toto lavička je na výhľad. Pekný, ne? No, tu mám základné veci, takže posteľ, jednu čestu, je fishing rod, takže udica, no a poďme si hodiť. Môj plán nevyšiel, čakajte. Jak som to robil? A tu je lavička na rybárčenie, takže čakáte a čakáte. A potom tak. No, takže udicu si odložíme. No, vidíte, že tu je ako sklo listie. A ja som ten cobblestone chcel zamaskovať, aby to nebolo vidno. Dúfam, že sa mi to nejak podarilo, tam to vidno,
Keď ja vám to priblížim. No takže vidíte, tam, kde ukážem šipkou, to vidno. Aj tam to vidno. Tak to vyzerá z boku. Toto tu zazdím, lebo to je... Som nestihol. Kde som išiel? Som nestihol. Tak to vyzerá z všetkých strán. Toto je dreva. A sme tu. Čakajte. Sme tu. No a že to by bolo pre toto všetko. A ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, tak dajte like. Do komentárov napíšte nejaký ten pekný koment. Ak u mňa nemáš ešte odber, alebo nemáte odber, tak ho dajte. Mňa to poteší a čavesu!